Tak som tu s ďalším videjkom. Toto som si nazval Severský trojboj. Idem najprv hodiť kópiu bodáku technikou Nospin dole. Teraz blok technikou Militari hore. No a nakoniec sekeru technikou, jakži neviem jakú, do stredu. Tak jej dám ešte ten pokus. A je pekne tam. Aspoň je vidno, že to nikdy nevyjde na prvýkrát. Niekedy, hej. Takže poďme sa pozrieť. A pekne, ako som chcel. Bodák Militari technikou dole. A naopak Nospin technikou dole. Glock Militari hore. A sekera na druhý pokus. Pekne v strede. Takže dovi pri ďalšom videu.